Chudobe alebo sociálnemu vylúčeniu na Slovensku v roku 2025 čelil každý šiestý obyvateľ, čo zodpovedalo počtu 895 000 osôb. Podiel aj počet obyvateľov ohrozených chudobou medziročne mierne klesol. Pozitívny trend nastal po 4 rokoch rastu chudoby. Miera rizika chudoby klesla na 16,7 % obyvateľov, pretože medziročne ubudlo 85 000 osôb dotknutých chudobou. Z hľadiska vývoja v čase podiel ľudí ohrozených chudobou do roku 2020 každoročne na Slovensku klesal. V roku 2015 chudoba ohrozovala na Slovensku 907 000 osôb. V roku 2020 to bolo podstatne menej, 744 000 osôb. V priebehu 5 rokov ubudlo vyše 163 000 osôb čeliacich chudobe. V dôsledku pandémie COVID-19, rastu cien a inflácie sa situácia v rokoch 2021 až 2024 zhoršovala. V roku 2024 sa jeden alebo viaceré merané prejavy chudoby dotýkali až 980 000 obyvateľov Slovenska. Pozitívny vývoj nastal v minulom roku 2025, kedy počet osôb zasiahnutých chudobou a ich podiel v populácii výraznejšie klesli. Z regionálneho hľadiska bola najpriaznivejšia situácia v Bratislavskom, Žilinskom a Trnavskom kraji, kde chudoba zasahovala menej ako 10 % obyvateľov. Nasledovali Trenčiansky a Nitriansky kraj, v ktorých sa hlavný ukazovateľ chudoby dotýkal 15 až 17 % populácie. Výrazne horšia situácia bola v Košickom, Banskobystrickom a Prešovskom kraji, v ktorých chudobe čelilo 23 až 30 % obyvateľov. Pozitívnym trendom vývoja v priebehu roka 2025 bol fakt, že až v 6 z 8 krajov Slovenskej republiky došlo k zlepšeniu situácie, teda celkový počet aj podiel ľudí ohrozených chudobou klesol. Najvýraznejšie sa to prejavilo v Bratislavskom a Žilinskom kraji. Situácia sa medziročne zhoršila len v 2 krajoch Slovenska, a to v Banskobystrickom a Prešovskom kraji. V podmienkach Slovenskej republiky sú dlhodobo ohrozenejšie pri výskyte chudoby domácností s deťmi ako domácnosti bez detí. Najhoršia situácia bola v neúplných domácnostiach, kde žila jedna dospelá osoba s jedným či viacerými deťmi. Takmer 50%, čiže 32 000 osôb žijúcich v tomto type domácnosti, čelilo chudobe. Z hľadiska podielu populácie ohrozenej chudobou došlo v priebehu roku 2025 k zlepšeniu situácie v 6 z 10 sledovaných typov domácností. Spomedzi 3 dimenzií chudoby alebo sociálneho vylúčenia je na Slovensku najviac ľudí ohrozených tzv. Príjmovou chudobou. V roku 2025 bola národná hranica chudoby pre jednočlennú domácnosť mesačne 650 €. Pod hranicou príjmovej chudoby žilo 12,2 % obyvateľov Slovenskej republiky, teda 652 000 osôb. Medziročne ich počet značne klesol o takmer 127 000 osôb, respektíve o 2,3 percentuálneho bodu. Všetkým 3 formám chudoby súčasne čelilo minulý rok už len 1,4 % obyvateľov Slovenska, viac ako 77 000 osôb. Dáta o chudobe pochádzajú zo zisťovania o príjmoch a životných podmienkach domácností za rok 2025, ktorého cieľom je identifikovať počty a podiely osôb v populácii, ktoré sú ohrozené jednou či viacerými z 3 dimenzií chudoby. Hlavný ukazovateľ chudoby vyjadruje počet a percentuálny podiel osôb ohrozených chudobou z celej populácie Slovenskej republiky. Odborne sa tento hlavný ukazovateľ nazýva miera rizika chudoby alebo sociálneho vylúčenia. Hlavný ukazovateľ chudoby sa skladá z 3 čiastkových dimenzií. Prvá čiastková dimenzia chudoby vyjadruje počet a podiel ľudí s nedostatočným príjmom, ide o tzv. Príjmovú chudobu. Druhá dimenzia vyjadruje počet a podiel ľudí, ktorí si nemôžu dovoliť aspoň 7 z 13 nevyhnutných potrieb pre svoj život, ako napríklad zaplatiť si týždeň dovolenky mimo domu, alebo jesť mäsité jedlo, alebo jeho ekvivalent aspoň 2-krát týždenne, či platiť všetky účty a výdavky na čas. Odborne sa druhá dimenzia označuje ako závažná materiálna a sociálna deprivácia. Tretia dimenzia zachytáva podiel ľudí žijúcich v rodinách, v ktorých nikto nepracuje alebo pracuje iba príležitostne a nazýva sa veľmi nízka intenzita práce.